Vítajte pri našom dnešnom videopohľade, taktom rýchlom podvečernom. Dnes som sa len tak vybral previesť túto naokolo. Nedalo mi, aby som nenatočil túto krásu, čo som tu zbadal. Čo príroda vytvorila v pozadí nasnežené a tuto zapadá slnko. Nachádzam sa nad krásnou Nadkysucou, konkrétne nad medzi dvoma osadami Bojasovci a Macorovci. Takže dá sa tu dostať z týchto dvoch osad, prípadne z Dunajeva, odtiaľ z hora. Tu sú tie dreva, ide cesta od provinskej chaty. A je tu takéto pekné miesto, taká veľká lúka vlastne a tam dole, keď zbehnete tou cestou, sú Macorovci. Ďalej to dole som išiel ja hore a vlastne dole by bol krásny zjazd ku tým Vojasovcom a potom vidíte v Zákysuči. Takže dneska takto na piatok, začína nám víkend, treba niečo porozmýšľať, kam ísť zjazdiť cez víkend, tak sa nechajte inšpirovať. Aj keď je sneh na vrcholoch, tak myslím, že aj sa niečo stopí a nie je to až tak také strašné, že by sa nedalo čosi pojazdiť v týchto nižších polohách, takže určite nesedte doma, niekam vypadnite a možno aj my vypadneme a uvidíme sa pri ďalšom videu, takže pekný víkendík, majte sa.